Na čo sa má pozerať? Na parcelu. Na tomto mieste postavím dom pre teba a pre naše dieťa. No tak predstav si, že tu, kde, hej, bude fajná kúpeľka, no. A tuto bude taký sprchovací kút, tu sa budeš takto holá sprchovať. Nie, dobre, alebo bude tu masážná váňa, no alebo aj, no. A všade bude podlahové kúrenie a vedľa bude taká krásna detská izba, farebná. No a hnedka pri izbe bude naša spálňa, nádherná spálňa s veľkú posteľu. No a bude tu taká veľká obývačka spojená s kuchyňou. No a z tej kuchyne sa pôjde takto na obrovskú krásnu terasu. No ale dobre, toto je zatiaľ iba taký môj návrh, hej. Ja som to preberal zatiaľ iba s túto agentku, ale zoženiem architekta. Naozaj sľubujem zoženiem architekta, aby sme to mali pekne. No a vyjde z tej terasky von na dvor a tam bude taká veľká búda pre psa, pre vlčaka. Pre vlčaka, vieš, lebo vlčak to je najlepšie plemeno na straženie detí. No dobre, ale môže buď aj púdel, nie? Do ktorého tak odcháš ručku a môžeš ho používať na mesto mopu. No a tam, kde stojíš, tak tam zasadím taký nádherný veľký strom. Vieš, aby sme mali tieň, jabloň alebo šlivku, veď keď môžeme paliť. A prečo plačeš, Viki? A ty nemáš rada jablka? Nie, len asi mnou. Čo? Lomčujú hormóny, ale... si ma prekvapil. Čakaj, ale v dobrom alebo v zlom? Sergej, je to krásne. Je to krásne? Ja už som sa zľakol, že sa ti to tá parcela nepáči a že to zrušíš, lebo to by bola škoda. Toto je najväčšia parcela v celom Krivom. Ale Viki, nepláš. Košic múzem ja. Môžem si tu zasadiť aj kvety? No jasné, môžeš čo len chceš. Bože, toto je sen, ja si neviem dočkať. Ani ja. Oh.